Koľko išlo na kamerové systémy? Za 4 roky? Pán poslanec? No ja som kamerový systém vybudoval. Koľko išlo za 4 roky? Koľko išlo na kamery? Ostatné 4 roky? Na Slovensku? No, neskúšajte ma, pán štátny. Poviem vám, ja hovorím, tak že som vám poviem, vybudoval systém. 0. No to nie je pravda. 0. My sme prišli teraz s 20 a čo je zaujímavé, skombinovali sme riešenia na fyzickú bezpečnosť v mestách a obciach a informačno-komunikačné technológie. A viete o tom, že ak máte riadky v eurofondoch určené na opatrenia, tak ich nemôžete presúvať na iné opatrenia? Teda inými slovami, vtláčate do politickej reality svoje videnie, alebo sa snažíte presvedčiť ostatných v to, v čom by ste chceli vyveriť. Ja Len to vychádzam zo nie slov je premiéra kontakt. tejto krajiny. To znamená, že vy povyšujete stanoviska deklarované nad legislatívny proces. To znamená, že vlastne idete robiť presne to, čo tu robil Igor Matovič, ak sme skôr ako zbierku zákonov sledovali stanoviska na sociálnych sieťach. Vráťte sa k realite. A to by nebolo dobre. Ale vy ste odtrhnutí od reality. Vy ste si uvedomili, alebo chápete vážnosť situácie? Vy chápete, že sme za 7 mesiacov urobili to, že sme presadili odklon stavebnej legislatívy, že sme odsunuli mechanicko-biologickú úpravu odpadov, že sme na konci roka vyriešili dlh 500 miliónov eur, ktoré boli od Balíka a Hegera a nešťastného úradníckeho premiéra, pretože na rade vlády, na rokovaní vlády, a to sú písomné záznamy a zvukové, nepodpisujte projekty, na ktoré nie je finančné krytie z eurofondov ani zo štátneho rozpočtu. Váš líder kandidátky, pán Odor, Eurokandidátke, ona by to boli. urobil. Pravdou je fakt, že ste zabudli na časové osy povedať, kedy Rada vlády vznikla a kedy bol v parlamente cestný zákon. Je tam rozdiel 5 mesiacov. Súhlasíte? To znamená, že ako radou vlády mohol prejsť legislatívny materiál v čase, keď tá rada vlády ešte nefungovala. Vy mi chcete povedať, že sedíte tu v tomto štúdiu nepripravená a ste ani na portáli právnych predpisov nečítali predbežnú informáciu? Predbežná informácia je už vonku. A nič z toho, čo hovoríte, tam nie je. Pán Kaliňák. Je alebo nie je? Videli ste ju alebo nevideli?